Camino, kriky na to je toto sú adepty do ďalšej tanečnej show! Ja som počul, že aj Zdeno vie tancovať! Zdeno, to na parket! Nebuď mäkký! Kapitán musí tancovať! Zdeno, prichádza na parket! A hneď medzi gratuláciou! Rangársky pohyb! Takto sa tancuje na Litkove! Konečne sa môžu uvoľniť Úžinci a Zadovica, pretože od 4. do 20. mája zreli ako kone, všetci do jedného a oplatilo sa. Pritiahli na SMP 1000 ľudí a tí ľudia im ďakujú za krásne striebro na Slovensku. Som